Po mesiaci prichádza živá knižnica naživo do vašich obývačiek a spolu s ňou rozhovor s Barborou Kardošovou. Tá vyštudovala filmovú a televíznu scenáristiku a dramaturgiu. Za sebou má napríklad filmy pre deti ako Amálka, ja sa zblázním a Čarovala ryba. Tak ja som v prvom rade sa cítim ako autorka. Rada píšem. Píšem pre dospelých aj pre deti. Som scenaristka a zároveň som si založila vydavateľstvo audioknižné a vydávam knižky pre deti aj pre dospelých. Barboru Kardošovú privítal v stredu 14. apríla moderátor živej knižnice Maroš Buchel. Hovorené slovo vystriedala gitara a hudobný hosť Sue von Hall. V mojej mysli je to stále chladné a vzdialené od môjho vnútra. Debutový román Barbory Kardošovej niesol názov Šialene milovaná a ten je tu už 20 rokov a vyšiel aj ako audiokniha. Nasledovali tituly ako Anieli nespia, Sladko v ústach, Vydať sa a zomrieť a Medium Love. Detskí čitatelia ju poznajú hlavne vďaka trilógii Traja kamoši. No ja sa priznám, že ma veľmi baví tvorba pre deti. To, že som napísala niekoľko dospeláckych kníh, nemení nič na tom, že aj to ma veľmi baví samozrejme, ale teda teraz sa už dlhší čas venujem hlavne tvorbe pre deti. A chystám momentálne, som dopísala rozhlasovú hru, tak ako vznikla z mojej knižky Traja kamoši a fakticky fantastický bunker, rozhlasová hra na Vianoce, tak po nej vlastne ma oslovil rozhlas, aby som urobila ďalšiu nejakú detskú rozhlasovú hru, tentokrát ale od inej autorky ako adaptáciu, takže som spravila rozhlasovú hru z knižky Kráľovskí agenti Dianky Mašlejovej a momentálne píšem Pokrčovanie kamošov, knižne teda. A mám prisľúbenú rozhlasovú hru na dvojku poklad kamošský, takže nebudem sa asi nudiť a veľmi sa teším na to. Barbora Kardošová založila vlastné vydavateľstvo a pustila sa do vydávania audiokníh. Ako sama hovorí, verí, že tento formát má budúcnosť, aj keď kniha bude mať stále prvenstvo a nedáva si za cieľ nahradiť ju. Tých dôvodov bolo viac. Jeden z najdôležitejších bol samozrejme, že ma to nesmierne baví počúvať. Že ma táto práca zmysel som zistila aj teraz, v týchto časoch pandemických, kedy ľudia sú naozaj už unavení, ich oči sú strašne unavené z toho, že čumia celý deň do tej obrazovky mnohí a pracujú cez počítače, aj študenti stále sa učia online, hej. Takže to oko je také unavené, že v podstate si zaslúži oddych a ako inak sa dá oddychnúť a pritom čítať, keď zatvoríte oči, je počúvať ten príbeh. Takže to je jeden z mnohých dôvodov a veľmi podstatný si myslím. Okrem toho som to začala robiť s cieľom trošku pozdvihnúť slovenské audioknihy, pretože u nás zdravotne znevýhodnení čitatelia majú problém sa dostať ku kvalitnej slovenskej audioknihe reálne. Takže dostala som už spätnú väzbu viackrát, že konečne sa vyrovná vlastne moja tvorba tej českej, že aj sme dostali už dokonca sa do nominácie na cenu audiokniha roka spred dvomi rokmi a tento rok tiež sa vlastne môžem pochváliť, že Zuzka Kronerová je v petici najlepších interpretiek za celý rok s opicami, tak opice z našej police. Takže snažím sa to robiť čo najkvalitnejšie a s láskou, tak snaď to bude ľudí baviť, počúvať. Ak ste nestihli živé vysielanie a máte chuť si vypočuť zaujímavý rozhovor s Barborou Kardošovou, kompletný záznam nájdete aj na našej sociálnej sieti. Živá knižnica by mala privítať ďalšieho hostia v niektorom z májových termínov.